V Skalitom v okrese Čad sa odhalili pomník tamojšiemu rodákovi Ondrejovi Čaneckému. Pred 80 rokmi v apríli 1944 pomohol dvom slovenským Židom, Rudolfovi Vrbovi a Alfredovi Wetzlerovi. Schovali sa u neho pri úteku z koncentračného tábora Auschwitz. Pomník je v areáli základnej školy, ktorú postavili až po vojne. Pripomína hrdinstvo obyčajného človeka. Pomáhal iným a sám veľa riskoval. Pamätník stojí asi 20 metrov od tej dreveničky, kde do 20. apríla 1944 schovával Ondrej Čanecký tých dvoch, ktorí ušli z koncentračného tábora Vrbu a Wexlera. Pretože v okolitých krajinách tí, ktorí pomáhali utečencov, naozaj ich okamžite likvidovali. Je predpoklad, že asi takto by skončil aj Čanecký so svojou rodinou. Vrba s Wetzlerom sa však vďaka Ondrejovi Čaneckému šťastne dostali do Žiliny a židovskú obec informovali o vyvražďovaní väzňov v Osvienčime. Takéto hrdinstvo sa dnes nežiada, ale žiada sa statočnosť, rozumnosť, česť a on je príkladom týchto vlastností. Ondrej Čanecký bol jednoduchý roľník a Židom na úteku sám ponúkol skrýšu aj oblečenie. Je to naozaj odkazom toho, že naši občania, či už to boli muži, ženy, počas druhej svetovej vojny sa boli schopní postaviť fašizmu, aj na úkor toho, že ohrozili svoje rodiny, svojich blízkych. Je veľmi dôležité pamätať na obete holokaustu a na tragédiu, ktorá sa stala v celej Európe a vo vyhľadzovacích táboroch v Európe. Ondrej Čanecký zomrel v roku 1993. Izrael mu po smrti udelil cenu Spravodlivý medzi národmi. Z Kisúc Milan Velecký, RTVS.